kriminálne spisy opisujú násilné a sexuálne scény, preto nie sú vhodné pre poslucháčov mladších ako 18 rokov ani pre citlivé povahy. Spáchali ťažký zločin a pred spravodlivosťou sa im nepodarilo skryť. Na ich prípadoch pracovali len tí najlepší vyšetrovatelia. Každý z nich má v policajnom archíve svoj spis. Tichý zabijak. Leto sa chýli ku koncu. Dni sú pochmúrne a bratislavský vzduch nezvyklo chladný. V piatok 27. augusta 2010 stojí Ľubomír Harman na chodbe paneláka a meravo hľadí von oknom. Obyvatelia Devínskej Novej Vsi sa hmíria hore-dolu ako mravce. Z práce a do práce, do obchodu, za láskou, za deťmi. Harmana čaká víkend, no čo na tom záleží? Nepracuje už celé 2 roky a doma nemá nikoho. Po víkende pondelok a po ňom ďalší mizerný týždeň na rovnakom mieste, v rovnakom byte. Po chodbe paneláka na ulici Pavla Horova 1 prechádza suseda Marta s vnúčkou. Harman nevníma ich kroky, pohľady, báni buchnutie dverí. Marta sa bledého, chudého Harmana zľakne. Stojí tam ako vosková figurína. Za celé roky sa jej síce ani len nepozdravil, no tentokrát jej po chrbte prebehne mráz. Niečo nie je v poriadku. Schyľuje sa k jednému z najkrvavejších dní v novších dejinách Slovenska. Klepanie na radiátor, brechajúci pes, hlučný alkoholik či naštvaná domovníčka. Život v bytovke je nám všetkým dôverne známy. Iný nie je ani panelák na ulici Pavla Horova 1. Susedia si kvôli tenkým stenám občas vypočujú všeličo. Domáce násilie, rannú nevoľnosť či vášnivý sex. Byt 48-ročného Ľubomíra Harmana bol však vždy nezvyklo tichý. Susedia u neho nikdy nepočuli dámsku či pánsku návštevu a spoločenský život mu bol cudzí. Akoby medzi ním a vonkajším svetom chýbalo akési ohnívko, ktoré ostatní mali. V priebehu dlhých rokov v bytovke si ho postupne prestali všímať. Bol pre nich len neškodný podivín odvedľa. Nikto z nich vtedy ešte netušil, že práve Harman prevráti pokojné životy v Devínskej Novej Vsi na ruby. Bol tichý, nekonfliktný, taká šedá myš, taký sused, ktorého si možno ani nevšimneme. Bol to človek v strednom veku, bez rodiny, osamelý a nezamestnaný, čiže dobrovoľne vlastne sa ako keby sociálne izoloval. A to je také veľmi ako keby dôležité v tom jeho živote, lebo predtým vlastne v tých štruktúrach, v ktorých fungoval, že chodil do školy, chodil do nejakého streleckého klubu a pracoval, tak vlastne ako keby v tom systéme fungoval. Ale potom zrazu, bez vlastne akéhokoľvek dôvodu, dal výpoveď a zostal vlastne ako keby sám, úplne sám, izoloval sa. A nie je to jedno, že či je človek sám a funguje ako keby v nejakom fungujúcom systéme, ale keď sa vlastne dobrovoľne z neho izoluje, tak vlastne sa stáva, že sa uzatvára a tam si nemusíme všimnúť, že sa uzatvára ako keby do takého svojho nejakého vnútorného sveta, do nejakého svojho vlastne nereálneho vnútorného života.
človek je tvor spoločenský, čiže pri najmenšom je to čudné. Neznamená to, že každý osamelý človek je potenciálne nejaké vraždiace monštrum, ale je čudné, že človek, ktorý je zdravý, nemá rodinu, nemá priateľov, nemá vlastne ako keby žiadne záujmy a ešte aj podá výpoveď bez dôvodu. Každý zo susedov skrýva za zatvorenými dverami čosi iné. U niekoho sú to len špinavé ponožky alebo nezaplatené účty, u niekoho čosi o mnoho horšie. V Hármanovom byte, len pár metrov od miest, kde pokojne spávali susedia Slezákovci, ležalo 9000 smrtiacich nábojov a arzenál strelných zbraní. Dve pištole Luger, malorážka, puška ideálna na športovú streľbu či odstrel škodnej a samopal vzor 58, upravený pre streľbu v samonabíjacom režime. Veľká útočná zbraň pripomína neslávne známy Kalašnikov, ktorý má na svedomí milióny životov, viac ako atómová bomba. Hrozivú silu samopalu vzor 58 pocítili aj väzni pri vzbure v Leopoldove. Streľba komanda útvaru rýchleho nasadenia vtedy bez problémov prestrelila dve protiľahlé steny väzenskej cely a zastavila ju až tretia. Takáto zbraň dokáže v radoch nepriateľa rozpútať peklo. Čo by však dokázala na pokojnom sídlisku medzi nič netušiacimi civilistami? Devínska Nová Ves je jedna z najpokojnejších častí Bratislavy. Od centra ju delí kus prírody a s približne 17 000 obyvateľmi má atmosféru pokojného malomesta. O vraždách tu nikto ani nechyroval a keď sa predsa len čosi násilné udialo, hovorilo sa o tom aj niekoľko mesiacov. Rodina Slezákovcov nebola výnimočná. Mala svoje slasti aj strasti, tak ako tisícky podobných rodín v Devínskej Novej Vsi. Čo si ich ale predsa len odlišovalo? Slezákovci zvíťazili v krutej lotérii, ktorú si s nimi zahral život. Ich osud bol spečatený už pred rokmi, v momente, keď noha prvého z nich prekročila prach bytu číslo 8 na ulici Pavla Horova 1. Ich susedom sa stal nenápadný, mlkvý Ľubomír Harman. Slezákovci žili bohatým spoločenským životom. Návštevy sa u nich striedali jedna za druhou a niekedy popíjali kávičku aj na chodbe. Byt patril 68-ročnej Jozefe Slezákovej, ktorá v ňom bývala spolu so svojou 45-ročnou dcérou Máriou a 12-ročným vnukom Jožkom. Jeho otec Jozef žil inde, no syna často navštevoval. Podľa kamarátov to bol svojský, no dobrý chlap s veľkým srdcom. K Slezákovcom nosil nákupy či koláče, malému Jožkovi sa venoval a niekedy ho so sebou vzal na kofolu. Tretie poschodie paneláka na ulici Pavla Horova 1 bolo ako oheň a voda. Na jednej strane bujarí Slezákovci, na strane druhej čudák Harman. Dlhé rozhovory a návštevy ho spoza tenkých stien jeho prázdneho bytu možno iritovali. Jeho pocity však nepoznáme. Nemal priateľov, ktorým by sa zdôveroval. Jediný vzťah, ktorý mu vydržal takmer celý život, bol vzťah k zbraniam. So zbraňou bol jedna ruka už v mladosti. Absolvoval lesnícku strednú školu v Liptovskom Hrádku a tak ako mnoho lesníkov stal sa aj poľovníkom. V rokoch 1981 až 83 si odkrútil vojenskú službu, no na dráhu vojaka z povolania sa nikdy nedal. Z priemerného žiaka vyrástol na priemerného zamestnanca. V januári 1990 sa stal členom streleckého klubu vojakov v zálohe 008 Fox v Bratislave, s ktorým sa zúčastnil mnohých súťaží, dokonca aj majstrovstiev Slovenska v roku 2009. Ani tu však nedosiahol najvyšší výkon, ale len druhú výkonnostnú triedu. Bol priemerným strelcom. Dravosť mu chýbala a životné úspechy akoby mu pretekali pomedzi prsty.
Kolegovia z teplárne si ho pamätajú ako seriózneho, málovravného kúriča, ktorý si svoju prácu robil dobre, no o osobnom živote nerozprával. Nikdy sa nerozčuľoval, nehádal, rozhodne nebudil dojem krvilačnej beštie. Dovolenku si vyberal len na strelecké súťaže, iné záujmy nemal. Nikomu by nenapadlo, že práve jeho meno budú skloňovať spravodajské kanály po celom svete. Po 20 rokoch v teplárni dal výpoveď, no dôvody svojmu nadriadenému neoznámil. Prerušil už aj tak slabé sociálne kontakty a uzatváral sa stále hlbšie do svojho sveta. Hoci žil asketicky, dávka v hmotnej núdzi 118 eur mesačne na mnohé nevystačila. V roku 2010 sa Harman zúčastnil už len jednej súťaže a veľmi výrazne obmedzil aj tréningy. Z jeho života tak postupne vymizli aj posledné putá s okolitou realitou. Práca, pravidelný režim, záujmy, priatelia, všetko to, čo drží ľudí nohami pevne na zemi, v jeho živote chýbalo. Okolitý svet akoby ním nedokázal nijako pohnúť. Harman však dokázal pohnúť ním. V auguste 2010 bol už celé 2 roky nezamestnaný. Ako trávil dlhé osamelé dni v malom byte, nevedno. Jedno je však isté. Na sklonku leta z neho vyšiel so zbraňou v ruke. Veľmi ťažko sa nám vlastne ako keby identifikuje, že čo prežíval a že či sa vlastne u ňoho trebárs spustila nejaká psychická choroba. Žil veľmi asketickým životom, pretože dostával nejakú veľmi nízku podporu a tým pádom už vlastne bol ako keby donútený prestať napríklad chodiť do toho klubu, chodiť na tie preťky a strieľať vlastne. Jediné, čo ho ako keby spájalo s tým ako keby v úvodzovkách normálnym sociálnym životom bol ten strelecký klub, ale na to už vlastne nemal ani peniaze. Čiže on sa ako keby odrezal, izoloval, môžeme to nazvať aj nejaký spôsob ako keby autoagresie, ale mohol naozaj v ňom sa spustiť ako keby nejaká psychická choroba, ktorá nebola vlastne liečená tým, že nenavštevoval ani lekárov. V takýchto situáciách je veľa faktorov, ktoré zohrávajú úlohu, prečo sa to alebo ono stane. A ťažko môžeme ako keby ovplyvniť všetky tie veci, ktoré sa udejú. Je vlastne veľmi ťažké predpovedať, že tento človek bude taký alebo onaký takto a takto sa bude správať o 2-3 roky, ale teda naozaj také rizikové faktory sú, ak sa teda človek, ktorý je zdravý, pri fyzickej sile, dobrovoľne sám izoluje zo sociálneho kontaktu, ako keby vystúpi a sám sa ako keby uzatvára a nemá ani minimálny nejaký sociálny kontakt v tej spoločnosti. To znamená, že ako keby sám dobrovoľne z toho systému spoločenského vystúpi a niekedy sa môže teda stať, že už ako keby návratu nie je späť. A on ten systém potom ako keby ani nejakým spôsobom nerešpektuje, neuznáva a teda môže byť jeho narušiteľom. Pondelok 30. august 2010. Devínska Nová Ves sa prebúdza do šedivého, chladného rána. Už neprší, no cez ťažké mračná nevidno ani kúsok oblohy. Na mokrých chodníkoch sa odrážajú svetlá okolo idúcich aut a ľudia začínajú vyťahovať jesenné bundy. Je pondelok, väčšina dospelých cestuje do práce. Deti sa snažia ukoristiť posledné záblesky letných prázdnin. 50-nička Ružena stojí v rade pri pokladni v miestnych potravinách. Ešte nevie, že platí svoj posledný nákup. Ružena je druhou dcérou Jozefíny, majiteľky bytu číslo 8 v paneláku Pavla Horoba 1. So slezákovcami nežije, no často ich navštevuje ako aj dnes. Je to však komplikovaná, problematická osoba. Matka Jozefína jej kávu síce uvarí, no dovnútra ju nepustí. Často preto vysedávajú na chodbe pred Harmanovým bytom alebo vonku na lavičkách. Stará pani Jozefína sa snaží konfliktnú dcéru Ruženu krotiť.
Je to čierna ovca rodiny. V mieste svojho bydliska robila problémy už pred rokmi. Vyhrážala sa susedom, ničila schránky a okná. Niekoľkokrát boli Ružena s dcérou Michaelou zadržané a predvedené na oddelenie za účelom vysvetlenia svojho správania. Situácia zašla až tak ďaleko, že okolité domácnosti napísali o pomoc do relácie Lampáreň. Ruženu vysťahovali a ona na istý čas odišla žiť do Veľkej Británie. Na Slovensko sa vrátila s prázdnymi rukami. Pokiaľ sa v minulosti Harman dostal do konfliktu s niekým zo Slezákovcov, je možné, že to bola práve Ružena. Spolu s dcérou Michaelou niekedy fajčila na chodbe a dochádzalo k hádkam. Jeho susedkou však nebola. Ružena s nákupom vychádza z potravín a mierí na návštevu k Slezákovcom. Do nosa jej udrie svieži, dažďom prečistený vzduch. Nič nenasvedčuje tomu, že pokoj Devínskej Novej Vsi by malo niečo narušiť. Tento deň bude ale úplne iný ako všetky ostatné. Zatiaľ o tom vie len jeden muž. Ten štýl susedov, ktorí vlastne žili úplne iným spôsobom ako on. On ako uzavretý, tichý sused mal za susedov vlastne rodinu, ktorá bola veľmi spoločenská. Celý ten život sa vlastne ich odohrával na chodbe. Pravdepodobne všetci vedeli, čo varia, čo riešia, aké majú emócie. Naozaj to mohlo tohto suseda nejakým spôsobom na nejakej úrovni iritovať. A vlastne on išiel vyriešiť tú situáciu. Ľubomír Harman si vo svojom byte na treťom poschodí oblieka modré džínsy a tmavé tričko. Je mlkvý, zadumaný. Už sa však rozhodol. Nekoná v afekte. Obúva si topánky, oblieka džínsovú bundu, aby mu nebola zima. Cez rameno si prehodí koženú tašku plnú streliva a na uši si nasadí veľké modré slúchadlá, aby sa chránil pred hlukom. Alebo možno preto, aby nepočul krik ľudí, ktorých sa chystá zabiť. Stojí pred dverami, ruka na kľučke. V dlani cíti chlad útočnej pušky vzor 58. Je čas. 9 hodín 30 minút. Pred bytovkou postáva dôchodca Vincent. Všimol si robotníkov, ktorí na budove menia okná. Pôvodné kúsky sú stále dosť kvalitné a jemu by sa hodili. Chce preto robotníkov počkať a poprosiť ich, aby mu okná priviezli. K vchodu prichádza Jozef, otec 12-ročného Joška. Keď uvidí kamaráta Vincenta, zapáli si cigaretku a niekoľko minút mu robí spoločnosť. Až potom zazvoní k Slezákovcom do bytu číslo 8, aby mu otvorili. Po zuby ozbrojený Ľubomír Harman medzitým vychádza na chodbu, kde stretne Ruženu. Neváha. Dvakrát vystrelí. Gulky minú cieľ, zavrtajú sa do steny. Vydesenej Ružene sa podarí uniknúť do bytu matky Jozefíny. Zároveň tak otvára cestu aj nebezpečnému Votrelcovi. 5 členov rodiny sa ocitá v maličkom byte s nebezpečným strelcom. Napriek šoku bojujú ako levy. Proti Harmanovi letí stôl a obraz. Barikáda mu však nezabráni pokračovať hlbšie do bytu. Skúsenou rukou a bez citu strieľa Slezákovcov ako na jatkách. 27-ročný Stano zomiera deň pred svojimi narodeninami. Ružena a jej matka zostanú ležať na zemi v kaluži krvi. Samopal s dostrelom takmer 3 km po sebe zanecháva devastačné zranenia. Harman však nenecháva nič na náhodu. Zraneným uštedrí aj ranu istoty. Priestor sa plní dymom, vzduchom lietajú kúsky steny. Po projektiloch, ktoré netrafia svoj cieľ, zostávajú v múroch diery veľké ako pesť. Druhá dcéra Mária sa schováva v kúpeľni. Zrejme chce ochrániť syna Joška. Jeho smrť už neuvidí. Jej telo padá na zem ako prvé. Vrah nemá zmilovanie ani nad 12-ročným chlapcom.
Dve prepletené telá zostanú bez pohybu ležať na chladnej podlahe. O úniku nie je ani reči. Pár sekúnd a je po všetkom. Jedinými svedkami masakra zostali rodinné fotky a obrázky svätých na stenách. V byte, ktorý býval vždy plný vravy a života, zavládne ticho. Z 25 rán len 4 nezasiahli človeka. Z prestreleného radiátora vyteká na žlté linoleum voda. Mieša sa s krvou a neskôr vytopí susedov o poschodie nižšie. Mŕtvolného zápachu sa nezbavia celé mesiace. Ak by boli motívom masakra susedské vzťahy, Harmanové besnenie by tu zrejme skončilo. Jeho nenávisť však siahala o mnoho ďalej. Smrť jednej rodiny ju nedokázala ukojiť. Je 9:45 a celá bytovka je na nohách. Streľba doznieva a susedia zisťujú, čo sa deje. Vykúkajú na chodbu, siahajú po telefónoch. Jeden muž bojuje o život. Jozef zrejme vyrušil Harmana pri vraždení. Útočník stihne otca malého Joška postreliť. Ten berie nohy na ramená a z posledných síl šprintuje smerom von z paneláka. Z plných pľúc kričí, že so Slezákovcami nemá nič spoločné. Harman ho prenasleduje ako lovecký pes. Cestou jačí na susedky, aby zatvorili dvere a zaliezli späť do svojich bytov. Na jednu z nich zvreskne, že ak to neurobí, odstrelí jej hlavu. Vonku zatiaľ ešte stále vládne pokojné ráno. Nič netušiaci Vincent vyčkáva robotníkov, aby si od nich vypýtal okná. Streľbu nepočuje. Vchodové dvere sa zrazu rozletia a vonku sa vyrúti Jozef. Spadne hneď na zem, kričí ako zmyslov zbavený a prosí Vincenta, aby zavolal sanitku a políciu. Vincent nerozumie, čo sa deje. S kamarátom ešte pred pár minútami pokojne diskutoval pri cigarete. Požiada však okolo idúcu ženu s mobilom, aby vytočila linku 112. O 9. hodine a 45. minúte príjme operačné stredisko prvú správu o incidente v Devínskej Novej Psi. Vincent sa zatiaľ pokúša privolať blízku policajnú hliadku, no tá si ho buď nevšimne, alebo ignoruje. Jozef ešte stále kričí a konečne povie aj to najpodstatnejšie, že v paneláku sa strieľa. V rovnakom momente však už z budovy vychádza vrah. Harman si to namierí rovno k Jozefovi. Jozef sa z posledných síl vyškriabe na nohy. Skrie sa za Vincenta, drží ho okolo pása a snaží sa vyhnúť zornému poľu vraha. Ten strieľa do vzduchu okolo dvoch mužov, hrá sa s nimi ako mačka. Po chvíli ho to prestane baviť. Pristúpi bližšie a Vincentovi položí rozohriatú zbraň na rameno. Jozefa bez ďalších okolkov zastrelí ranou do temena. Dôchodcovi Vincentovi sa z hlasnej rany rovno pri uchu takmer rozletí hlava. Hľadí na vraha ako na zjavenie a sám poriadne nevie, či je ešte nažive. Útočník chladnokrvne rozlišuje, kto sú jeho nepriatelia. Podľa akého kľúča však nevedno. Vincenta napokon nechá žiť a ušetrí aj susedku Martu, ktorá sa spolu s 5-ročnou vnúčkou práve vracia z nákupu. Vyvraždenie rodiny Slezákovcov mu však nestačí. Zbraň obráti voči ľuďom, ktorých vôbec nepozná. Vníma ich ako hrozbu? Chce si na nich vybiť nenávisť? Alebo sa jednoducho rozhodol hrať na Boha? Vieme len jedno. Harman začne strieľať po všetkom, čo sa hýbe. Škôlka, balkóny, autá, dospelí, dôchodcovia, deti. Myslím, že už naozaj to boli také, že ako keby náhodné rozhodnutia, ktoré sa naozaj môžeme len domnievať, že prečo ušetril pani s vnúčkou. Možno mu niekoho pripomenula, alebo ušetril to dieťa, alebo potom zase iné dieťa neušetril. Čiže skôr to bolo naozaj také to, že náhodný pohyb, náhodné rozhodnutie. Ja by som takémuto páchateľovi už asi veľmi v tom konkrétnom ťažení
danom čase a priestore asi veľmi nepripisovala nejaké veľmi racionálne myslenie. Skôr teda by som naozaj povedala, že to bolo emocionálne, náhodné. A samozrejme, že vystrašiť, alebo teda vyrušiť, a nie vystrašiť, a pretože bol ozbrojený, tak skôr vyrušiť ho môže nejaký pohyb náhodný na nejakom balkóne, ale asi strach nie. Smutný osud postretne 52-ročnú Gabrielu. Vyzrie na balkón, aby zistila, čo sa deje, a od Harmana okamžite utrží fatálnu ranu. Pomoc si už bohužiaľ zavolať nestihne. Partner ju po obede nájde doma mŕtvu. Zranení pribúdajú, pokojné sídlisko sa mení na bojové pole. Harman strieľa po ľuďoch chladnokrvne, ako by boli len terče. Opakovane kontroluje zbraň, aby sa mu neprehriala. Mnohí obyvatelia nerozumejú, čo sa deje, alebo nevedia, ako majú reagovať. Kráčajú do obchodu či na zastávku, idú vyniesť smeti, myslia si, že počujú len petardy. Ako neskôr dosvedčí očitá svedkyňa, jeden muž dokonca vystúpi z auta, aby sa Harmana opýtal, prečo strieľa. Boxer a futbalista Andrej vyjde na balkón v trenírkach, chce len skontrolovať počasie. Harman ho zasiahne rovno do hrudníka. Projektil vyjde von cez chrbát a pľúca mladého muža zaleje krv. Rana je takmer iste fatálna, má však šťastie. Začuje húkanie sanitky a do žíl mu začne prúdiť adrenalín. Skôr než stratí vedomie, stihne sa vypotácať z paneláka k blízkej záchranke. Z umelého spánku sa prebudí až po 4 dňoch. Život síce nestratí, no zostanú mu trvalé následky a invalidný dôchodok. 7 minút po prvom výstrele a 2 minúty po prvom telefonáte na tiesňovú linku dorazí policajná hliadka. O ďalšie 2 minúty ju nasleduje ďalšia. Podobný incident nemá v dejinách Slovenska obdoby. Bežní policajti na takúto situáciu nie sú trénovaní. Linka 112 je navyše zahltená desiatkami hovorov, ktoré si protirečia. Situácia na sídlisku je chaotická. Niektorí tvrdia, že útočníkov je viac, iní zase, že streľba prichádza z odlišného miesta. Policajti preventívne uzatvoria celú mestskú časť a kontrolujú autá. Iní sú však rovno na mieste činu. Príslušníci, ktorí bežne riešia len drobné potýčky, zrazu čelia po zuby ozbrojenému nepriateľovi v otvorenom priestranstve. K dispozícii majú navyše len pištole. Medzi zasahujúcimi príslušníkmi je aj mladý, svedomitý kapitán Karol. Hneď po príchode na miesto činu počuje streľbu a rinčanie skla. Keď zbadá na chodníku ležať Jozefa s rozstrelenou hlavou, je mu hneď jasné, že treba čo najskôr zasiahnuť. Útočníka musí za každú cenu zneškodniť. Nasadzuje vlastný život. Krúži s pištoľou v ruke sa snaží k nebezpečnému strelcovi priblížiť. Harman je však rýchlejší. Jedinou ranou zasiahne odvážneho kapitána rovno do tváre. Strela vnikne cez peru do jeho hlavy a vyletí popri uchu von. Všade je krv, no Karol bolesť necíti. Skôr než sa ponorí do tmy, myslí len na jedno, či sa ešte niekedy zvíta so svojím malým synčekom. Tento príbeh má nečakane šťastný koniec. Kapitánovi osud praje a neuveriteľnú ranu do hlavy prežije bez vážnych následkov. 10 hodín a 10 minút. Do Devínskej Novej Psi prichádzajú z Malaciek kukláči, ktorí majú tréning aj výzbroj na to, aby s masovým vrahom poriadne zatočili. Harman konečne stráca dých. Na slabších a neozbrojených si trúfol ľahko. Proti zásahovej jednotke však nemá šancu. Kukláči ho v priebehu 6 minút obklúčia a zaženú k stene jednej z budov. Harman sa nevzdáva, no síl mu pomaly ubúda. Od jedného z mužov utrží fatálnu strelu do hrudníka. Iróniou osudu projektil vyletí práve zo samopalu vzor 58. Na smrť si však Harman nepočká. Otočí proti sebe vlastnú zbraň a po 36 minútach besnenia sa rozhodne ukončiť svoj život sám.
zomiera v mláke krvi krátko po 10:45 ráno. Jeho telo zostane nehybne ležať v kúte. Je schúlené, už z neho nejde strach. Z miesta činu ho odvážajú v modrom vreci, rovnakom ako obete. Devínska Nová Ves si ale ešte počas celého dňa nevydýchne. Od polície a médií prichádzajú zmetočné informácie. Nie je jasné, či je bezpečné výjsť von. Útočník po sebe zanecháva 7 mŕtvych a ďalších minimálne 15 zranených. Masaker sa zapíše do histórie ako jedna z najkrvavejších udalostí v dejinách Slovenska. Zlo sa však šíri ďalej. Som za to, aby bol Ľubomír Harman vyhlásený za štátneho hrdinu. Vôbec sa nečudujem, že mu pre tú čvargu rúpli nervy. Bol to učiteľ, naučil pár nevychovaných ľudí slušnému správaniu. Aj takto vyzerali dobové reakcie na streľbu v Devínskej Novej Vsi. Krátko po streľbe niekto na mieste činu nastriekal Harman hrdina. A pán Harman ďakujeme, občania Devínskej Novej Vsi. Prvé správy o masakri mylne informovali, že Harman vyvraždil rómsku rodinu. To však nie je pravda. Jediným Rómom spomedzi všetkých obetí bol len Jozef a nezaslúžil si zomrieť o nič viac ako ostatní. Slovenskom sa však prehnala vlna rasizmu a obviňovania obetí. Niektoré médiá vykreslili Harmana ako bezmocného chudáka, ktorého susedia šikanovali a jemu jednoducho len praskli nervy. Veľká časť verejnosti tomuto názoru drukovala. Medzi extrémistami sa z vraha stal hrdina. Počas párty v bare Bonanno, na ktorej boli sudcovia z najvyššieho súdu aj námestník generálnej prokuratúry, mal jeden z hostí, významný právnik, na ušiach modré slúchadlá a v rukách model samopalu, aby pripomínal Ľubomíra Harmana. Žarty na tému tragického dňa neboli sveté bežným ľuďom, politikom ani sudcom. Streľba v Devínskej Novej Vsi mala aj legislatívnu dohru. Ministerstvo vnútra predložilo návrh, vďaka ktorému sa dnes držitelia zbraní musia pravidelne podrobovať psychologickým testom. Bežní policajti, ktorí mali v minulosti k dispozícii len pištole, dostali do rúk útočné pušky. Dvaja z nich si neskôr zabudli nové nebezpečné zbrane na benzínovej pumpe a na streche vozidla. Taká ozbrojená policajná jednotka je fajn, ak... Samozrejme, prejdú všetci psychotestami, čo je dnes už ako keby normálny štandard, ale ďalšia vec je použitie vlastne samotných tých zbraní v akcii. Jedna vec je nastrieľať na strelnici nejaké technické zručnosti, ale ďalšia vec je, keď som priamo v teréne a je tam plno civilistov a vlastne naučiť sa ako keby reagovať v tých vyhrotených kritických situáciách. A na to treba naozaj tréning. Na jednej strane necvičený policajt, ozbrojený, môže pôsobiť komicky zároveň, ale to vzbudzuje veľkú nedôveru vlastne tej spoločnosti. Čiže tam sa potom vlastne ani tie obete nevedia spoľahnúť ako keby ani v tých konkrétnych situáciách, ani v ďalších budúcich. Čiže naozaj toto je ako keby veľmi veľká slabina nášho systému. Ten systém je funkčný, pokiaľ sa dodržiava. A každý systém a každý zákon, každé nariadenie, všetko sa dá v podstate nejakým spôsobom obísť. Keď tu máme kopec ľudí, ktorí v pohode sfalšujú nejaké diplomové práce, tak asi aj takýto papier sa dá sfalšovať v konečnom dôsledku. Čo sa v ten osudný deň 30. augusta odohrávalo v hlave vraha, sa už nikdy nedozvieme. Rozbor jeho krvi zistil 0,14 promile acetónu a v moči sa našlo 0,85 promile alkoholu. Ide však o hraničné, takmer bezvýznamné hodnoty, ktoré nenaznačujú, že Harman bol opitý či nafetovaný. Jeho rozlišovacie schopnosti neboli narušené a svoje skutky spáchal pri plnom vedomí. Harmanové obete boli rôzneho etnika, veku, žili veľmi rôzne životy. Vrah si skutočný motív zobral do hrobu a o jeho psychickom stave sa môžeme len dohadovať. Avšak uzavretosť, citový chlad
a nezáujem o vzťahy napovedá, že mohol trpieť schizoidnou poruchou osobnosti. To však samo o sebe z človeka násilníka nespraví. Či už medzi ním a rodinou odvedľa existovali hlbšie konflikty alebo nie, jedno je isté. Mnohí Slováci majú hádky so susedmi. Každý by však radšej býval vedľa hlučnej rodinky, než vedľa tichého vraha, ktorý môže kedykoľvek zaklopať na dvere.